Braňo má suchoty? To ráno býva tak, väčšinou po piatku. Však mi sa počulo, boli v šatni a Braňo hovorí, že ešte vy hovoráte tam, Braňo chodí každú sobotu a kúkaj chytá furtom. Dobre. Aj. Zbytočne. Pánek tu hreje, kámo, neskutočne. Aj. Dobre to myslel, chápeš? Hej. Či, Matej, odnes Beďovi. Si odniesol. Daj hore, čuj, Beďo. Daj na bránku. Na bránku! Pekne. Dobra, také treba, kámo. Za tebou! Aj. Pomôžte jeden do bránku. Neviem, si. Brána! Jeden gol by padol, kámo. Akože také 3-0 a Ujo bude smutný. Tak sa Ujo písal. Jaj. Dosaď. Tak to bolo tesné, ne? Rozhodol som sa tiež asi nechce. Ja dnes vidím celý deň, keď vidím, že môže do 8 do kedy do 5 väčšinou. To tak, jak turist proste, to musíš mať vášeň preto. Bo to... Toto keď si chcel robiť, že ziskovo, alebo čo, táto nerobíš vôbec. Pekne! No, a teraz zostali. Šipána. Poď! Poď! Šipána, keby trafil to. Taký vinkel dá, že nechápe ani Braňo. Ten vybehni! Pane, je to možné. Ukľudni! Kľud! Dobre. Si! Poďme! Sedaj! Dobrá. Dvaja by tam boli sami, keby čo odrazila. To je daň za toto vpredu, vieš.
Predo, musíš strieľať do brány. Pozor pred bránou. Pekne. Vážno závo ten výhybky, ty boha. Hej. Má menšie ťažisko, hej, že aj menšiu kejku, tak som robí to lepšie, ale... Jaj! Dopí. Zadu. Braňo, co robí? Braňo má sokoty tam. Mu to neprospieva, kamo. Aj. Zaletilo myšlenky. Dobre. Poď pred bránu, René. Nech to David zase nepokazí. Treba si prihrať, roztiahnuť. Chlapi, však voľné pozície si hľadajte, nie za hráčmi stojte. Stave. Si alergický? Nie, ale chorý som. Poď. Jaj. Ne, poď. Ty, ale skapatý zápas. Hej. Je skutočne skapatý. Dobre. Offside bol. Hej. Dobre, kľud. Poď. Aj, skoro mi to prešlo. Kde? Tu na. Dole. Ni náhodou. Som kvôli tomu stával o pol hoďku skôr, že som si to stiel kúpiť. Dobre. Dobre, Braňo. Jaj. Začína pripekať. Je to... Dostali kusné kone, ich treba omočať. Okay. Akého slintaka by tam trebalo dať. No tak, pretlačiť, kámo. Jaj, Miky. Jaj. Miky na spol nedal, že by nebolo toto. Že by nebolo hádka. Ale prečo nepískal icing, kámo? Čo to on naš vyhodil, ne? Mal pískať, no. Aj. Poď po ňom! Aha. Nikto nevedel, čo sa deje, všetci v pomykove, jaké sú pravidlá, kto sa má dotknúť a kto nie. Bol taktický boj v hlavách, kámo. Uj. Jo! Toto bola pre mňa pozícia. Len doťuknúť. David také nevie. Sedaj! Na čo toľko čakal? Sa iba z uhla dol. Sám seba vyšachoval. Ale začínajú prepadať. Lebo sa im nechce hýbať, toto je podstatné. Aha. Nechce sa im hýbať, tým pádom upadávajú. Čo jeden je stále v obráne, ale traja sa nevracajú.
ale nie je to sranda, no hej, sme fakt... Ako ja nehovorím, že Vtedy toto. celý 8 sme fakt akože makali prvú tretinu, sme išli naplno, to nejak tu teraz tempo, hej. Vtedy sme fakt mali... A však vtedy koľko ste prehrali? O gól, nie iba. Do druhej celý tretiny. 8 sme prehrali, teraz 8-2. Ale akože myslím prvé dve tretiny Hej, ste boli vyrovnaní, hej. až tretia bola taká. Dokým sme vládali, No. tak to išlo, ale potom sme totálne odpadli a nás... No hej, to je tá kondička. A jedno zase krátku hokejku. Martino. Poď! Poď, David! No do pízdy. Dobre. Kámo, tak nemôže ich vyšachovať. Dobre, Braňo! A ber si hráča! Poď! Kámo, to je iba otázka času, vieš? Odjeb to! Hodni, výborne! Aj. Ne, tu máš na kraji. Máme klídek. Braňo s kľudom Angličána, kámo. Ja keby na čaji bol niekde v Anglicku spokojne, vieš čo. Vieš čo, ale sa mi... Tí brankári, vieš, čo sú kľudní, majú veľkú... Hej, ale o tom to je, vieš. Si všimni Haláka, si boj, aký je kľudný, proste on Hej. nemá problém. Pri ňom sa hraje, hej, on stojí sa v bránke uvoľnene, hej, nie že by im dal nejaký postoj, alebo čo. Úplne má v prdeli. A však o to ide, vieš. Kým si brankár verí, vieš čo, to je to dobré. A Braňo si ešte môže veriť. Škaredý hokej hrajeme, ty vole. Taký rangerský hokej hrajeme. Nahadzované len... Podrž! Dobre! Poď Martin, strelaj! Strelaj! Á, si kokos. Kámo, na čiare to bolo. A zase prepadávame. Dobre, Braňo! Dneska hráme kratšie, lebo ešte mi baterka drží. Ja som už menil. A vieš, že to sú cenné body toto? No to určite. To sa rozhoduje o play-off, kámo. Zmena orientácie. Úsporný režim, kámo. Do rohu treba to dať. Do prdelky. Montia zabíja, kámo. Prišli asi hviezdy NHL, ktorí nechcú byť na kamere. Hej, to sú to ty? Jediní joťaci nepodpísali, že by mohli byť uverejnené videá. Proste to je trápne, totálne akože trápne to je. Neviem, komu to pomôže, no ale to dobré. Nie, že by sa učili, dostali výplať 12 z 1 či kilo. Nie, že by sa učili na svojich Hej, chybách ale na však videu. o tom to je, Nie, vieš. to my sme veľké hviezdy, my nechceme byť na kamere, alebo neviem z akého dôvodu. Dojde. To nie je o zosmiešnení alebo čom, vieš, však to je normálne prezentácia. Však vy ste tam dostali nakladačky a ste tam, Hej. chápeš to co. Proste vidíš, že čo robí zle, hej, na No tých hej. videách a o tom to je. Majú strelu. To lieta daj hore zatiaľ. A my len vyrucujeme jak bajčaci. Poď! Matís, poď, Matís! To vlastne pre nás výhoda, že nechýba loptu.
Hej. Čo tým chcem urobiť? No však je tak načasovanie v útoku. Toľko čas ide. Prečo? Hej, čas spokojne. Neviem, čo tým chcem. Treba dať ešte jeden, bo keď sa dostáva na kontaktný, to bude pro tom održku. Také diskutabilné tie momenty, keď máš vysoký, že kto má chytiť loptu, že bol lepšie. Hej. Tak. To je minulé Matias skúšal. Aj! Toto je vyšší. Ty nechceš dať gola, asi to? Dobre. Dobre. Opiče, 4. Trebalo rozohrať. Ale sa boli vás predáme tak. Jo! Opicaciu. Matejovi treba kľud Angličana. Ako Tenkrát by som nepovedal, že urobil zle, no ale... Ako keby tam boli 4, to urobil dobre. Len zase tam išli 4 na 2, vieš. Dvaja boli za nimi tu na, čo ostali, vieš, brnci či útočníci. Je to také diskutabilné. Ale vieš čo, dáš gól, tak nič není zle. No. A Matej už to dal tak z diaľky, starý góly. Vlastne to len z diaľky dal sa mi. Dal aj nájazd tam dokedy. Hej, dal nájazd, mal keď 4 góly jedno. Ja, do Marišky! Bráňo chcel, že by to bolo napínavejšie, vieš, ak on vie. No ujel ste prepásli! Sú to prepásli! 4 môže byť. Nebo Ujel chce vybuchnúť. A čas nešiel, no. Aj. To radšej zlá strela, jak... Tu by som to, hej, tu by Aj som to dvoba viac prihrávka. egoisticky, aj Hej, keď ja sa určite. idem na jedného. Ale už z veľkého uhla bol... Treba natiahnuť hráča na seba, ísť trošku ďalej a... I strelíš, odrazí sa lopta a môže Hej. doraziť, hej, ten druhý. Ja by som asi tiež nahrával, no ale... Nie, Doriky! Bráňo zabíjačka, no. Ej! Ja zomrem, kamo. Ja umrem, no. David zarobil. David! Zarobil si! David, večer pijeme, hej! Prišiel pán Bufeter. Aj to tí, čo dali gól, treba, že by ostali, ne? Nečakal taký priebeh, kamo. Tiež, ne? Či ľudia sa nechce dať avion, sa baví, že... Aj. To ani načne dať extra, ale... Dá Braňo dosť, oveľa Braňo, viac, hej. hej, jak ich Braňo. Aj, určite. Dobre. Aj to sa dalo čítať, kamo, takže z otvorenej knižky. No, som prekvapený, že si to dali tak oni na ráno. Ježiš, drž!
teraz. Miki ho tam, sa tam zaškriepil. On zle na koleno dopadol asi. Miki musí ísť dole teraz, ne? No. Teraz to začne kam okolo toček, viete. A treba prerušovať, treba si proste nabehovať. Keď máš nahraté, môžeš si hrať. Ale tá šup. Len predsa len hokejbal, tu vieš, 4-0 ešte není ani. Akože ja viem. Treťou. Však sober, že 3Bčka tiež otočili zo 4-0. No, a to On 6 zase- minúty do konca bolo 4-0. No. On zase tam oni tlačili, vieš. Sám, hej. Bčko má. Hej. Kamo, akurát mi baterka vybíja sa. Daj mu, dobre. Ujo, zabijak. Aj. 20! Dobre. Sekúnd, ja už blikom na červenom. Mal teraz vymeniť, keď prerušenie. Aj vymením. Budem musieť. Dobre.